Hudba s Yetim. Keď sa dnes láska stane, nemusí spájať vždy tvoje dlane. Šťastím sa srdce rozbuší, nastáva ľahkosť na duší. Ľahučkým krokom kráčaš vpred, vibruješ celý nakomplet. Ďakuješ všetkým stavom minulým, že si sa nestal strnulým. Ďakuješ všetkým navôkol, že si sa znovu nakopol. Zažívaš krásy sveta a pritom ťa čaká nová meta.